Nikdy by som neuveril, že obyčajná práca môže zachrániť dušu, ale tá moja bola stratená, kým som neprekročil prach tej pekárne. Prežíval som zo dňa na deň bez skutočného smeru, hľadajúc len stabilitu platu, aby som zaplatil nájom. Tie dvere sa však neotvárali do obyčajného zamestnania, ale k osudu, ktorý som si ani len netrúfal predstaviť. Vzduch vo vnútri bol hustý a živý, posvetná zmes múky, kvásku a dreva horiaceho vo veľkej peci. Bol to starý svet, svetina chleba, kde každý pohyb mal svoj dôvod, svoju históriu. Okamžite ma zastrašila tá horúčava a neustály rytmus, pulzujúce srdce v centre malého mesta. Pán Štefan, majiteľ, bol dušou toho miesta. Nebol to muž mnohých slov, hovoril rukami, spôsobom, akým sa dotýkal cesta a len podľa vône cítil stupeň prepečenia chleba. Jeho prvý dojem bol dojem prísneho, takmer mrzutého muža, ale v jeho očiach sa skrývalo svetlo hlbokej poctivosti. Prvý mesiac bol tvrdou školou, plnou mrazivých rán a popálených rúk. Urobil som nespočetné množstvo chýb, ale pán Štefan ma nikdy neponížil. Obmedzil sa na pokrútenie hlavou a potom mi znova ukázal správny pohyb s trpezlivosťou, ktorá ma odzbrojovala, s trpezlivosťou skutočného majstra. Jeden piatkový večer po vyčerpávajúcom dni ma zastavil vo dverách. Chlapče, povedal svojím chrapľavým hlasom, poď so mnou na kávu do kaviarne. Zostal som zarazený, takmer podozrievavý, zvyknutý na šéfov, ktorí si udržiavali chladný a neprekonateľný odstup. S váhaním som súhlasil, nevediac, čo od toho nečakaného pozvania očakávať. Tá káva sa stala naším malým rituálom, chvíľou zavesenou medzi námahou práce a večerným odpočinkom. Naše rozhovory boli jednoduché, o počasí, o miestnom futbalovom tíme, o drobných klebetách, ktoré oživovali námestie. A predsa v tej jednoduchosti som cítil, ako sa rodí autentické puto, priateľstvo, ktoré nepotrebovalo veľké vyhlásenia. Práve počas jednej z tých káv ma pozval na obed na nasledujúcu nedeľu. Moja žena Elena robí slepačiu polievku a rezeň, povedal, ako by to bola najprirodzenejšia vec na svete. Myšlienka vstúpiť do jeho domu, do jeho súkromnej sféry, ma naplňala plachou úzkosťou, ale aj zvláštnou a hrejivou zvedavosťou. Ten nedeľný obed bol zjavením. Bol som prijatý nie ako zamestnanec, ale ako priateľ rodiny, stratený syn. Stôl bol oslavou chutí a smiechu a po prvýkrát po rokoch som sa cítil súčasťou niečoho, cítil som teplo domova, ktorý nebol môj, ale ktorý ma prijal bez výhrad. V Štefanovi som už nevidel len svojho šéfa, ale otcovskú postavu, bezpečný prístav, v ktorom môj život konečne zakotvil. Jeho dôvera vo mňa rástla každým dňom úmerne láske, ktorú som cítil v mojej hrudi. Ten muž mi ponúkal oveľa viac ako prácu, ponúkal mi rodinu. Definitívnym dôkazom tohto puta bolo, keď musel odísť na celý deň a zveril mi a len mne kľúče od pekárne. Viem, že ti môžem dôverovať, povedal a položil mi ruku na rameno. V tú noc, keď som dohliadal na kysnúci chlieb, som cítil nesmiernu hrdosť. Už som nebol len robotník, bol som strážcom pokladu. Začiatok bol zákerný, takmer neviditeľný, ako tenká prasklina v pevnom múre. Jedného dňa mu spadol plech, inokedy zabudol na dôležitú objednávku. Zdanlivo maličkosti, ktoré odbil mávnutím ruky a vtipom o prichádzajúcej starobe. Ale ja som si v jeho očiach všímal novú únavu, tieň, ktorý tam predtým nebol. Začal som ho inštinktívne kryť bez toho, aby ma o to požiadal. Ja som dvíhal najťažšie vrecia s múkou, uisťoval som sa, že pred zatvorením dvakrát skontrolujem objednávky. On nič nehovoril, ale cítil som jeho vďačný pohľad na sebe, tichú dohodu medzi dvoma mužmi, ktorí si rozumeli bez slov. Potom sa symptómy stali nemožnými skryť. Jeho dých sa stal namáhavým a jeho pokožka, kedysi opálená od tepla pece, nadobudla chorobnú, takmer žltkastú bledosť. Jedno ráno som ho našiel sedieť na vreci s múkou, neschopného vstať, zatiaľ čo v pekárni vládol chaos. To bol prvýkrát, čo som v jeho očiach videl strach. Atmosféra v rodine sa tiež zmenila. Nedeľné obedy stratili svoju veselosť, nahradili ich šepkané rozhovory a znepokojené pohľady medzi ním a jeho ženou Elenou. Deti ho ticho pozorovali, vnímajúc úzkosť, ktorá sa vznášala vo vzduchu ako búrkový mrak. Deň zrútenia prišiel náhle a brutálne. Miesil cesto ako každé ráno už 40 rokov, keď sa mu nohy náhle podlomili. Zrútil sa na zem medzi múku a ohromené ticho nás všetkých. Čakanie na sanitku bolo nekonečné, agónia prerušovaná len jeho slabým a nepravidelným dychom. V nemocnici vôňu kvasníc nahradil štipľavý pach dezinfekcie.
Čakal som hodiny na chodbe s jeho rodinou, cítiac sa zároveň ako cudzinec a zároveň ako pilier, o ktorý sa sami opierali. Spájala nás jediná hrozná otázka, visiacia v chladnom vzduchu tej čakárne. Diagnóza prišla ako neodvolateľný rozsudok, vyslovený lekárom s vážnym pohľadom. Pokročilé zlyhanie obličiek. Tie slová sa ozývali v miestnosti a vyprázdňovali ju od akejkoľvek nádeje. Štefan musel okamžite začať s dialýzou, otroctvom, ktoré ho malo pripútať k stroju, aby prežil. Snažil sa čeliť tej správe so svojím obvyklým bojovným duchom, dokonca si trpko uťahoval zo svojho nového stavu. Ale v noci, keď si myslel, že ho nikto nevidí, som ho vídal hľadieť do stropu s pohľadom strateným v hrôze. Stroj ho udržiaval nažive, ale kradol mu dušu. Jediným skutočným východiskom bola transplantácia. Lekári boli jasní, čakacia listina bola byrokratickým labyrintom, ktorý mohol trvať roky, čas, ktorý Štefan možno nemal. Práve v tom momente, keď som počul slovo darca, sa vo mne začala raziť cesta šialenej a desivej myšlienky. Vidieť toho muža, kedysi silného ako dub, ako sa stáva krehkým ako steblo, bolo každodenným mučením. Každá dialýza mu uberala kúsok vitality, zhasínala svetlo v jeho očiach. Moje rozhodnutie dozrievalo v tichosti nie ako hrdinský čin, ale ako nevyhnutná potreba. Nemohol som ho nechať zomrieť. Noci sa stali mojím trápením, bojiskom, kde strach a povinnosť neúnavne bojovali. Myšlienka darovať časť seba bola desivá, skok do tmy, ktorý navždy zmení môj život. Ale potom som si predstavil Štefanovú trpiacu tvár a všetky pochybnosti zmizli, zanechajúc len tiché odhodlanie. Najprv som sa tajne rozprával s lekármi. Chcel som všetko pochopiť, riziká, následky, reálnu šancu na úspech. Vysvetlili mi postup s takmer brutálnou úprimnosťou, vykresľujúc obraz bolesti a možného zlyhania. Ale ich slová ma namiesto vystrašenia posilnili v mojom rozhodnutí, bol som si vedomý, nebol som naivný. Prvou osobou, ktorej som sa so svojím zámerom zveril, bola jeho žena Elena. Vzal som ju bokom na nemocničnej chodbe a moje slová na ňu dopadli najprv s nedôverou, potom so zúfalstvom. Zbláznil si sa, Pavol, povedala plačúce. Nemôžeš si pre nás zničiť život. Štefan by to nikdy neprijal. A naozaj, keď som mu to povedal, jeho reakciou bolo rázne odmietnutie. Bol dojatý, slzy mu stekali po bledej tvári, ale pevne krútil hlavou. Ďakujem ti, chlapče môj, ale nemôžem to prijať. Tvoj život má rovnakú cenu ako môj. Jeho slová boli ušľachtilé, ale diktované hrdosťou muža, ktorý sa nechcel cítiť ako bremeno. Trvalo to dni diskusí, tichých prosieb a dlhých rozhovorov. Bol som to ja, kto ho musel presvedčiť, že to nerobím preto, aby som sa cítil ako hrdina, ale preto, že jeho život sa stal súčasťou môjho. Sme predsa rodina, nie, povedal som mu nakoniec. A v rodine si pomáhame za každú cenu. Po týchto slovách sa konečne vzdal. Proces testovania kompatibility sa začal okamžite, obdobie nervózneho čakania, plné nádeje a úzkosti. Každý odber krvi, každé vyšetrenie bol krokom k neistému osudu. Ticho som sa modlil nie za seba, ale aby moje telo bolo pre neho tou správnou odpoveďou. V deň, keď prišli výsledky, sme sa všetci zhromaždili v jeho izbe. Lekár vošiel s opatrným úsmevom a vyslovil slovo, na ktoré sme čakali, kompatibilný. Vlna úľavy zaplavila miestnosť, oslobodzujúci plač, ktorý uvoľnil mesiace napätia. V tej chvíli nás spojil zázrak. Úsmev, ktorým ma Štefan v tú chvíľu obdaril, mal väčšiu cenu ako akékoľvek slová. Bol to krehký úsmev, ale nabitý takou nesmiernou vďačnosťou, že mi vynahradil všetok strach. V tom pohľade bol prísľub života, ktorý sa mal začať odznova pre nás oboch. Posledné papiere som podpísal pevnou rukou. Cítil som váhu svojho rozhodnutia, ale necítil som žiadnu ľútosť. Poprvýkrát v živote som nebol obeťou udalostí, ale aktívne som si zvolil dať zmysel svojej existencii. Chystal som sa darovať časť seba, ale cítil som sa celistvejší ako kedykoľvek predtým. Ráno v deň operácie, keď ma viezli na operačnú sálu, sa naše pohľady naposledy stretli. Nič sme si nepovedali, ale v tom tichu bolo všetko, strach, nádej a prísľub, že sa uvidíme na druhej strane, uzdravení. Zaspal som s jeho tvárou vritú do mysle. Prebudil som sa do sveta utlmenej bolesti. Prvá správa, ktorú som dostal, bola tá, ktorú som túžil počuť najviac zo všetkého. Štefanova operácia bola úspešná. Moja oblička začala v jeho tele fungovať takmer okamžite, malý vojak, ktorý už vyhral svoju bitku. Prešla mnou vlna radosti napriek fyzickej bolesti.
Ale zatiaľ čo on začínal svoj rýchly vzostup, ja som začal svoj pád. Moje telo, zbavené svojej časti, zareagovalo s nečakanou prudkosťou. Rana sa zapálila a vysoké horúčky ma spaľovali dňom i nocou, zanechávajúc ma v limbe potu a triažky. Nasledujúce týždne boli kalváriou. Nedokázal som stáť, každý nádych bol ostrým bodnutím v boku. Lekári ma uisťovali, že každý organizmus má svoj vlastný čas na zotavenie, ale ja som sa cítil uväznený v tele, ktoré som už nespoznával, v tele, ktoré ma zradilo. Samota nemocničnej izby bola zdrvujúca. Zatiaľ čo Štefana preložili z jednotky intenzívnej starostlivosti do bežnej izby, obklopeného láskou svojej rodiny, ja som zostal pripútaný k posteli, bojujúc s infekciami a bolestiami, ktoré akoby nikdy nekončili. Elena ma navštevovala každý deň, prinášajúc správy o zotavovaní svojho manžela. Ukazovala mi jeho fotky, najprv sediaceho na posteli, potom stojaceho, potom prechádzajúceho sa po chodbe. Každé jeho víťazstvo bolo pre mňa bodnutím, zmesou úprimnej radosti za neho a hlbokej závisti voči tej normalite, ktorá sa mi zdala nedosiahnuteľná. Niekedy v noci ma prepadalo zúfalstvo. Myslel som si, že som urobil chybu, že som obetoval svoje zdravie pre nič. Jednu noc staršia sestrička, vidiac ma ticho plakať, si sadla vedľa mňa. Dobro, ktoré konáš, nikdy nie je chyba, povedala. Niekedy len stojí viac. Tie slová sa stali mojou mantrou. Začal som myslieť nie na svoje utrpenie, ale na konečný výsledok môjho činu. Predstavoval som si Štefana späť v jeho pekárni, s rukami ponorenými do múky, a tá predstava mi dávala silu znášať ďalší deň bolesti. Moja rekonvalescencia bola pomalá a plná prekážok. Musel som sa znova naučiť chodiť bez bolesti, hýbať sa bez strachu. Moje telo bolo poznačené jazvou, ktorá nebola len fyzická, ale aj emocionálna. Bol som slabší, zraniteľnejší. Začal som obsedantne myslieť na návrat do práce. Pekáreň mi chýbala ako vzduch, jej vôňa, jej rytmus, pocit užitočnosti, ktorý mi dávala. Cítil som hlbokú vinu za svoju neprítomnosť, predstavujúc si ťažkosti, ktorým čelili bezo mňa. Po takmer 3 nekonečných mesiacoch mi lekári konečne dali povolenie vrátiť sa domov. Bol som krehký, ale plný nádeje. Nemohol som sa dočkať, kedy sa vrátim na svoje miesto, do svojho života. Ešte som nevedel, že ten život, to miesto už neexistuje. V deň, keď som sa vrátil do pekárne, moje srdce bolo plné emócií. Bola tam úzkosť z návratu po takom dlhom čase, radosť z opätovného stretnutia s kolegami, ale predovšetkým túžba vidieť Štefana, konečne zdravého a silného, späť na svojom veliteľskom poste. To miesto pre mňa nebola práca, bol to domov. Hneď ako som otvoril dvere, obklopila ma známa vôňa teplého chleba, ale hneď som si všimol niečo iné. Privítanie mojich kolegov bolo vrelé, ale zdržanlivé, takmer rozpačité. Vo vzduchu viselo napätie, ktoré som nedokázal rozlúštiť, zvláštny nepokoj v ich pohľadoch. Štefan stál za pultom. Keď ma uvidel, jeho úsmev bol napätý, takmer nútený. Neprišiel ma objať, ako som očakával. Obmedzil sa na kývnutie hlavou a potom mi povedal zvláštne formálnym tónom: Pavol, poď do mojej kancelárie, musíme sa porozprávať. To pozvanie mi zmrazilo krv v žilách. Vošiel som do malej kancelárie vzadu, na to isté miesto, kde sme si vypili toľko káv a zdôverili sa s toľkými tajomstvami. Sadol som si oproti nemu a poprvýkrát som sa opäť cítil len ako zamestnanec pred svojím šéfom. Nestrkal čas s dvorilosťami. Som rád, že ťa vidím na nohách, začal bez toho, aby sa mi pozrel do očí. Ale tvoja neprítomnosť bola pridlhá. Pekáreň nemohla stáť. Každé jeho slovo bolo presné, ostré, zbavené akejkoľvek emócie. Mlčal som a snažil sa pochopiť, kam tým mieri. Musel som prijať niekoho iného, aby zastúpil tvoje miesto, pokračoval. Je dobrý, tvrdo pracuje. Teraz je tým kompletný a bohužiaľ už pre teba nemám miesto. Jeho veta ma zasiahla silou facky. Zajakavo som neveriacky povedal: ale pán Štefan, urobil som to pre vás. Bol som 3 mesiace v nemocničnej posteli, aby som vám zachránil život. Hlas sa mi lámal od zúfalstva a šoku. On poprvýkrát zdvihol zrak a v jeho očiach som nevidel vďačnosť ani ľútosť. Videl som len chladné, vypočítavé odhodlanie. Vždy ti budem vďačný za to, čo si urobil, povedal, ako by čítal scenár. Ale biznis je biznis. Dúfam, že to pochopíš. Nebolo čo viac dodať.
Cítil som, ako sa mi trasú nohy, ako ma opúšťajú sily. Ten muž predo mnou nebol priateľ, nebol otec, ktorého som našiel. Bol to bezčitný obchodník, ktorý sa práve zbavil problému. Vyšiel som z tej kancelárie a prešiel cez pekáreň ako duch. Videl som mladého, silného a zdravého chlapca na mojom mieste, ktorý energicky miesil cesto. Moja užitočnosť sa skončila. Daroval som kúsok svojho tela a na oplátku som stratil všetko ostatné. Cesta domov bola surálna, ako by som plával v hmle bolesti a nevery. Jazva na mojom boku akoby pálila, bledý oheň v porovnaní s požiarom, ktorý mi pustošil srdce. Bol som využitý a potom odhodený. Prvé noci boli peklom obsedantných myšlienok. Prechádzal som si každý okamih nášho priateľstva, každé slovo, každý gesto, hľadajúc náznak, ktorý by ma varoval pred tou chladnou krutosťou. Pýtal som sa sám seba, či to všetko bola len pretvárka, dlhá a vypočítavá inscenácia. Hnev bol mojím prvým spoločníkom, prudký pocit, ktorý ma nútil kričať na celý svet. Potom prišla horkosť, jemný jed, ktorý hrozil otráviť každú moju spomienku a každú budúcu nádej. Cítil som sa zradený nielen človekom, ale samotným životom. Pomaly sa však takmer bez toho, aby som si to všimol, niečo vo mne začalo meniť. Pozeral som sa na svoju jazvu v zrkadle a po prekonaní bolesti som začal vidieť niečo iné. Videl som stopu voľby, ktorú som neurobil pre odmenu, ale preto, lebo to bola správna vec. Pochopil som, že môj čin nebol definovaný jeho reakciou. Jeho nevďačnosť nemohla vymazať čistotu môjho úmyslu. Rozhodol som sa zachrániť život a urobil som to. To bol fakt, nezmazateľná pravda, ktorá patrila len mne. Neľutujem, čo som urobil. Ľútosť by znamenala dať mu moc poškvrniť aj tú najlepšiu časť mňa. Naučil som sa najtvrdším spôsobom, že láskavosť nie je investícia so zaručeným výnosom, je to dar, ktorý sa dáva svetu bez očakávania niečoho na oplátku. Jeho nevďačnosť mi vzala prácu a ilúziu priateľstva, ale dala mi hlbšie poznanie. Prinútila ma nájsť silu nie v schválení ostatných, ale v sebe samom. A to je lekcia, ktorú mi žiadna zrada nemôže vziať. Dnes, keď cítim vôňu čerstvo upečeného chleba, stále cítim záchvev melanchólie. Ale už to nie je bolesť zrady. Je to spomienka na čas, keď som spoznal to najlepšie a najhoršie z ľudskej povahy, počnúc s mojou vlastnou. Stratil som veľa, to je pravda. Ale získal som istotu, ktorá ma sprevádza každý deň, moja integrita nie je na predaj a moje svedomie je môj jediný skutočný pán. Spať v noci bez ťarchy výčitiek je luxus, ktorý má väčšiu cenu ako akýkoľvek plat. Neviem, či Štefan niekedy pochopí rozsah toho, čo stratil. Možno na to už nikdy nepomyslí. Ale na tom nezáleží. Ja idem ďalej s mojou jazvou ako pripomienkou nie utrpenej zrady, ale odvahy, ktorú som mal a osoby, ktorou som sa napriek všetkému rozhodol byť.